polož to. Otvor, čo si dostala? Ukáž. A čo to je? To je hotovačka. No dobrá je? Alebo budeme bolieť brúško tu. Keď papa čokoládku bude bolieť brúško? Áno. Dobre, to už neotváraj, to už budeš druhý deň papať. To nesmieš už brať. Nie, nesmieš. Tak ešte jedno. Dobre. Nesmieš. Dobre, a už to daj babke. Nie. Tak si to ideš odložiť, dobre? Áno. A kde si to dáš? Nie. Kde si to odložíš? Nie. To nie je húšvík. A kde je? Mama ho papala. Ale už viacej nebudeš papať, dobre? Aby ťa nebolelo brúško. Nie. Dobre. Doma si tam. Doma si tam. Doma. Chci sa beriem domov.